Čaute, práve sa nachádzame v mojom súkromnom domácom servise a chcel by som vám ukázať pár nástrojov, bez ktorých si neviem opravanie bicykla predstaviť a ktoré sú pre mňa také najzákladnejšie. Tak tými úplne najzákladnejšími nástrojmi sú samozrejme imbusové kľúče, ktoré budete potrebovať od tej najmenšej veľkosti až po možno desiatku, ktorá sa vám hodí najmä na pedále alebo na niečo väčšie. Takisto môžeme použiť takýto perfektný typu multikľúč, ktorý má vlastne všetky tie najbežnejšie v jednom, ktorý si môžete jednoducho zobrať aj do batohu na trail a nemusí byť len v servise domácom. Keď už hovoríme o tých kľúčoch, tak samozrejme musíme spomenúť aj Torx kľúče, to sú tie hviezdičkové, keby ste nevedeli. Tie sa budú určite hodiť, keď budete meniť kotúč na kotúčových brzdách. Samozrejme takisto môžeme kúpiť si takýto typu multikľúč a zase mať ho stále buď pri sebe alebo v ruksaku v aute už, kde uznáte za vhodné. Ďalšou vecou sú určite montpáky, samozrejme defekt je asi najbežnejšia porucha cyklistu a aj keď väčšina koles ide aj rukami, niekedy to vážne nejde a budete tie montpáky potrebovať skôr či neskôr. Nitovač je tiež niečo, čo využijete na 100%, či už keď meníte reťaz, alebo aj pri veľkom servise, kedy potrebujete reťaz dať dole, poriadne všetko očistiť a mať pocit nového bicykla. Klešte na boudeny a lanka, takisto veľmi užitočná vec, pretože chcete mať boudeny urezané presne a hlavne precízne, nechcete ich mačkať a nejako stlačať dohromady a preto vlastne takéto kliešte, ktoré sú veľmi lacné v porovnaní s tým, koľko boudenu poškodíte. Kľúč na stredové zloženie je vlastne vec, ktorú využijete aj častejšie počas sezóny, pretože to je hlavne ten komponent, ktorý nám vie pukať a znepríjemňovať jazdu, preto mať takýto kľúčik a vedieť si to doma rozobrať, premazať a znova zložiť je na nezaplatenie. Ďalší nástroj, respektíve sada nástrojov, bez ktorých sa ja osobne by som nevedel žiť, je bič na kazetu a kľúč na kazetu. Samozrejme kazeta je tiež jeden z najviac namáhaných komponentov a preto nezaškodí ju dať sem tam dole, očistiť, skontrolovať stav náboja a podobne, čiže tieto nástroje určite využijete. Nakoniec tu máme niečo na fúkanie, samozrejme kolesa treba dofúknuť, takisto tlmič a vidlicu, ak váš bicykel má, treba dofúknuť, čiže určite odporúčam domov do servisu mať takúto nožnú pumpu, ktorou sa nenarobíte pár fúkov a máte to nafúkané. Toto je konkrétne aj pumpa na bezdušové kolesa, čiže má kanister, ktorý viete natlakovať a potom koleso si jednoduchšie sadne. A keď už hovoríme o fúkaní, nezabudnime ani na vidlicu a tlmič, čiže určite nefúkajte tieto dva komponenty regulérnou pumpou, aj keď má manometer a vedeli by ste povedať, že ste ju nafúkali natoľko a natoľko, nie je stávaná na také tlaky a preto takáto pumpička, ktorá je až do 400 PSI, musí byť vo výbave každého bajkera. Tak to boli nástroje, ktoré si ja osobne myslím, že sú najpodstatnejšie a najčastejšie ich používam aj na svojom bicykli. Ak máte vy nejaký nástroj, ktorý je pre vás veľmi užitočný a používate ho často, tak mi napíšte tento nástroj dolu do komentov. Čaute!